ja idem na oslavu mojej kamarátky a potrebujem si vybrať outfit, lebo vôbec neviem. Takže teraz mám na sebe toto. A napadlo ma, že si zoberiem toto. Nie toto tričko, ale toto, lebo to posledné toto. Stále nosím, ale možno ani nie, lebo moja kamoška má aj bazén. Čiže ja bazén. Kaďu. A takže by som si možno zobrala aj nejaké šaty, lebo povedala, že si máme brať jej bol. Takže teraz neviem, že si mám brať čortky, alebo šaty, alebo toto. Ja som úplne zmetená. Ale mám. Čo? Mám nové šaty. Aha, tu sú. Jej. Ja mám takéto nové šaty. A no, neviem. Musím sa môcť. Lebo je fakt. A neviem, fakt. Takže prešla nejaká doba a ja som sa už zase rozhodla. Zoberiem si tieto šaty. Tento štipček, čo mám tiež od kamarátky. A tak si dám akože vlasy. No proste. Ja som ešte ten štipček zlomila. A tak si dám proste takto vlasy. A potom funguje. Potom si dám toto. A už som také raz skúšala, a bude to veľmi pekné. No. A ešte si dám tento lesk. Neviem, či som to už hovorila, ale asi hej, to je jedno. Poviem to znova. No asi som to nehovorila. No ale ja mám proste rada radšej lesky ako rúže, aj rúže mám rada. A lesky, proste sa mi to zdá krajšie, lebo to sa tak leskne a nemá to skoro žiadnu farbu a tak, ktoré majú, ale mňa viac páčia lesky. Ale mám rada aj rúže. Každopádne, ja mám teraz 4 tie tusy bomby. Takto tu. Mám takéto tu. Také a potom ešte jedno. Lenže toto a to ešte jedno je mojej kamošky. Ale to nič. To tam. No a to bude všetko. Tak, papa. Už idem. Mama.